Film Zootropolis 2 nie je dokonalý, ale funguje. Po neuveriteľných 9 rokoch sme sa dočkali pokračovania jednej z mojich najobľúbenejších rozprávok od Disney. Je toto pokračovanie lepšie ako jednotka? Určite nie. Budete sa pri tomto filme baviť? Jednoznačne áno. Zootropolis 2 priamo nadväzuje na udalosti prvého filmu, kde sú Nick a Judy partnermi policajného zboru približne týždeň, no vzťah medzi nimi začína trošku škrípať. Judy pri vyšetrovaní dôležitého prípadu zistí, že sa v meste pravdepodobne vyskytuje had, ktorý im môže pomôcť tento prípad rozlúsknuť. A tým sa rozbieha dej plný zvratov, skúšok priateľstva a nečakaných spojencov. Po zhliadnutí tohto filmu som si uvedomil, že sa v ňom nachádzajú dve veci, ktorým som v prvom filme nedával veľkú váhu. Prvou je absencia plazov, ktoré tentokrát tvoria hlavnú dejovú linku, na čo nadväzuje druhá spomínaná vec, a to je širšie okolie mestečka Zootropolis. To, ako zakomponovali plazov a v podstate všetky druhy zvierat mimo hraníc tohto mestečka, ktorí môžu vďaka technológii, ktorú nemôžem prezradiť kvôli spoilerom, žiť v harmonii, je vec, ktorú by som fakt nečakal a páčila sa mi. Disney zakomponovalo do tohto filmu množstvo filmových referencií aj pre dospelé publikum, od Shiningu, scéna s labyrintom, cez močanie jahňat až po moment, kde Nick udrie hada rovnakou panvicou, aká bola použitá vo filme Na vlásku. A podľa slov jedného z režisérov použili dokonca aj identický zvukový efekt. A to nehovorím o všetkých Disney filmoch, ktoré tu dostali vlastné Zootopia verzie. Je toho fakt veľa. Animácia je v tomto filme fakt prepracovaná a sledovať bohatý svet Zootropolis a jeho okolia je doslova zážitkom. Príbeh mohol byť trošku prepracovanejší, chémia medzi Judy a Nickom však stále funguje, no nové postavy ma nechytili za srdiečko tak, ako som čakal, ale hej, mám 33 rokov, tento film je určený pre inú cieľovku ako som ja a deti okolo mňa sa v kine smiali, užívali každú minútu a to je to, prečo toto pokračovanie vzniklo. A samozrejme aj kvôli tomu, že toto bude najrýchlejšie zarobená miliarda v tržbách pre Disney v histórii animovaných filmov. Ak ste tento film ešte nevideli, sklamaní určite nebudete, no jednotka je v mojom srdci stále o stupienok vyššie. Ak sa ti video páčilo, nezabudni mu dať like a sleduj pozrete.sk na týchto sociálnych sieťach. Ahojte a prajem pekný zvyšok dňa.